Stalo sa to na juhu Slovenska. Došlo k vražde ženy pred očima jejího manžela. Oběť měla rozdrcené kosti. Pracujete pro tajný řád? Vyřešte to. Mysteriózny seriál. Chcela by som pátrať s vami. Nevíte, s čím se zahráváte. Čo by som mal pomáhať niekomu, to oficiálne vôbec neexistuje. Ne každé zlo sa dá poraziť láskou. Lovec. Už čoskoro na Jojke.